Ahojte všetci milovníci dobrého a kvalitného hi-fi zvuku. Vítam vás pri testovaní hi-fi produktov z firmy Duban Audio. A po mojej ľavici vítam majiteľa Duban Audio, firmy Duban Audio, Ľubomíra Dubana. Dobrý deň, pán Duban. Dobrý deň. Pán Duban, tak poďme si povedať niečo o vašej firme. Pred 30 rokmi sme s Vladimírom Žgančíkom v Trnave vytvorili firmu Polytón. Asi po roku sme si Polytón rozdelili a pokračovali sme každý samostatne a vtedy som už začal popri predaji CD-čok usporadovať hi-fi posluchové akcie. Jedna z prvých bola s firmami GBL, Harman Kardon a značkou Infinity. Asi jedna z prvých na Slovensku. A potom po malom rozšírení predajní sme sa vlastne ustálili na jednej predajni. Není to už klasická predajňa, ale robíme na zakázku ozvučenie rôzneho zamerania. Najviac však sa zaoberáme klasickými prístrojmi, ako sú gramofóny, streamery, CD prehrávače a celkovo zladenie aparatúry pre koncového užívateľa. A aké také vychytené značky si u vás môžu pozrieť, vypočuť a možno teda aj neskôr zakúpiť? Hodne sa snažíme propagovať firmu DIN Audio a z gramofóny väčšinou Regu používame alebo Lin. A zosilnovače, tam je toho asi najväčší sortiment, takže či je to elektrokompanie Rega, NAD alebo elektronkové Octave podľa záujmu a podľa požiadavky. Teraz sú asi najobľúbenejšie all-in-one streamery. A čo považujete za taký váš najväčší úspech? Asi to, že tento úžasný koníček vlastne prevádzkujem celý svoj život ako biznis, takže je to hobby, ktoré ma živí a úspechy sú spústa predaných zostav, výstavy a hlavne teda posluchové testy, posluchové akcie na zameranie na výber a doladenie aparatúry. Väčšinou so zákazníkom vlastne doľaďujeme spolu to, čo si plánuje zakúpiť alebo dokúpiť. Aký hudobný žáner preferujete možno vy a aj tí, ktorí si prídu tú hudbu u vás vypočuť? Asi je to jazz v prvom rade, ale ja som asi viac ako multižánrový, takže ja to nemám zaškatulkované. No a zákazníci si buď prinesú, alebo teda púšťame im my to, čo sa nám zdá, že hrá dobre. O čo majú najväčší záujem? Momentálne sú asi teda all-in-one streamery najobľúbenejšie, ale ľudia si dokupujú streamery samotné, dokupujú si gramofóny, vylepšujú si gramofóny a vylepšujú si hrotmi, káblami. Hi-fi je nekončiaci proces, takže ak to niekoho baví, tak raz za času si urobí radosť a si niečo dokúpi. Nikdy nebolo viac výrobkov a možností nakúpiť rôznorodú elektroniku z celého sveta, ako je teraz. Ako konkrétne prebiehajú tie posluchové testy tu u vás v tomto štúdiu, alebo teda vo vašej predajni? Je to vec samozrejme objednania sa. Nemáme stále otvorené, keďže robíme ponuky na ozvučenie plošné. Dokonca minulý týždeň sme ozvučili ďalší malý kostolík, ale samotný predaj hi-fi techniky je klasický, zrejme taký ako všade inde. Niekto má niečo záujem o niečo, chce si kúpiť alebo doplniť aparatúru a v prvom rade je to zrejme vec ceny, takže od toho sa odvíjame, takže ak niekto napríklad plánuje okolo 1000 eur zvukový systém, tak musíme vyberať z komponentov, ktoré sú do 1000 eur. Dá sa urobiť taká hi-fi sústava, ktorá je aj lacná a aj dobre znejúca? My veľmi často kombinujeme zákazníkové zostaté komponenty, trebárs zosilovač má svoj a ak je to trebárs starý NAD, NAD, tak necháme ho a doplní silné reproduktory a gramofón alebo streamer a môže postupne.
Takže dá sa aj za málo. Niekedy platí aj to, že za málo peňazí veľa muziky. A pán Duban vás pozýva do svojej firmy Duban Audio a určite si tu každý z vás vyberie to, čo práve potrebuje.